Ideme dozadu. Tak. Tak to má. No, nie je to tam, musíš to lepšie dať. Tak, nie. Tak. Tak? Stlačiť a dozadu. Tak a ideme dozadu. Tak, pomaly cúvame. Dobre, trošku plynu, musíš znovu naštartovať, to nám vyplo. Málo plynu bolo. Tak, znovu. Nejde, tak musíš vypnúť ešte raz. Celkom. Až takto musím pušiť. Tak, aby vypol a znovu. No. Dobre. Spojku máme stlačenú. Zaradená rýchlosť je, trošku väčší plyn. Ešte. A ideme rovno. Ubrať plyn, aby nám to tak nehučalo. Tak, uber plyn. Brať, nepridávať. No, na mňa trošku, na mňa to. Tak. No, vidíš? Ešte ideme, ešte. Stačí? Už to Ja. A teraz pôjdeme dopredu. Tak, asi tam máme spiatočku, musíš to vyradiť. Tak, a tak len pritiahnuť, tak, nie stláčať. Dobre, a ideme dopredu. Tak. Pomaličky ideme, rozbiehame sa. Dobre. Teraz zastavíme. Zase jemene, dobre. No a môžeme sa pomaly rozbiehať, poď. Tak ako som ťa učil, dobre? Jemene plyn. Tak. Dobre, ešte ideme. Dobre, spojku, zastaviť. Dobre. Vyradiť rýchlosť. Vypnúť motor. Zaistiť vozidlo proti pohybu. Keď ťaháme hore, ide bez tlačenia. Iba tak, tak. Zaradiť jednotku. Pustiť spojku. A sama posledná ide brzda. Dnešná hodina skončila. Ďakujem. Tak som to zvládla. No, tak to sme radi. Dobre, tak, koniec.